Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii, ktorá sa bude týkať stavu kolonádového mosta v Piešťanoch. Myslím, že veľa otázok vyvolalo včerajšie dočasné uzavretie kolonádového mostu, čo aj vidíte za mnou, že je prehradený tak, aby bol znemožnený prístup na kolonádový most. Súvisí to s jeho stavom. Práve som sa vrátil z jedného z ďalších rokovaní, ktoré bolo za účasti statikov a za účasti aj Žilinskej univerzity, a dovoľte, aby som vám predostrel výsledky stavu kolonádového mostu. Pre všetkým treba povedať, že sme začali pripravovať rozpočet na rok 2026, keďže dlhodobo sledujeme stav kolonádového mostu a pripravili sme sa na investíciu v roku 2026, ktorou mala byť sanácia dvoch pilierov kolonádového mosta. V súvislosti s tým tu prebiehajú už od roku 2021 pravidelné tzv. Epochové merania a v rámci tých epochových meraní sledujeme pohyby na moste a na základe toho sme pripravili projektovú dokumentáciu a v dnešnej chvíli máme stavebné povolenie vydané na sanáciu pilierov kolonádového mostu. Keďže sa pripravíme na túto rekonštrukciu rozsiahlu, tak sme samozrejme komunikovali po posledných meraniach so Žilinskou univerzitou, s ktorou spolupracujeme práve pri tomto rozsiahlom projekte. A na to, aby sme mohli posúdiť súčasný stav kolonádového mostu na základe posledných meraní, si statik ešte vyžiadal to, aby zmonitorovali v tejto fáze už niekoľkýkrát potápačí stav dvoch pilierov kolonádového mostu. Na základe toho, potom ako som bol včera s tým oboznámený, vyšli informácie práve od potápačov a od statikov. Jeden z potápačov je aj statik, ktorí zhodnotili, že sa im nepozdáva stav na pilieroch a majú pocit zvýšenej degradácie medzi jednotlivými meraniami. Potrebovali sme na to istý čas, aby to dokázali odborníci a statici vyhodnotiť, preto sme pristúpili k dočasnému uzavretiu mostu a potrebovali sme približne 24 hodín na to, aby sa všetci, to znamená statici a technici a stavbári, odborníci na mostové stavby zo Žilinskej univerzity, aby si pozreli zábery spod vody a vyhodnotili ten stav. Na základe toho dnes, približne po 24 hodinách, sme mali stretnutie, na ktorom bolo jednoznačne zhodnotené, že tento stav, ktorý dnes vidíme za nami a že ten kolonádový most je uzavretý, tak bude uzavretý až do jeho komplexnej rekonštrukcie. Pretože statik zhodnotili jednoznačne, že zvýšená miera degradácie, ktorá bola za posledné obdobie, je do takej miery, že ten most by nemal byť v súčasnosti viac zaťažovaný. Čo to vlastne znamená? Akékoľvek zaťaženie, ktoré by súviselo s väčším pohybom osôb a tak ďalej, by mohlo spôsobiť neželaný stav, ktorý by mohol byť staticky zlý. Preto musíme pristúpiť k tomu, že most bude uzavretý až po jeho rekonštrukciu a samozrejme v priebehu rekonštrukcie. Ako prišlo asi k tomu zvýšenej degradácii? Predpokladáme z tých debat, že môže ísť práve o povodňovú, respektíve o zvýšené hladiny, ktoré sme sledovali napríklad približne pred rokom na váhu, kedy boli aj nanesené, my sme odtiaľto odstraňovali veľký strom a tak ďalej z pilierov, kedy boli nanesené veľké naplaveniny práve na kolonádovom moste a tie vyššie prítoky mohli spôsobiť práve vyššiu degradáciu. Ide o to, že piliere kolonádového mosta, tak ako bol postavený, každý pilier je zložený je zložený z 12 tzv. Pilotov. Sú prefabrikáty, ktoré sú ako keby zasunuté v dne, ako takto laicky poviem. No a pri tých pilieroch môžeme povedať, že približne polovička tých pilotov sa nedotýka dna. To znamená, oni by mali byť ukotvené až na dne a nedotýkajú sa dna, to znamená, pod dne podteká voda. To znamená, že stabilita toho je narušená. A teraz akékoľvek zaťaženie väčšie ako je váha samotného mostu by zhoršilo stav. Preto sme rozhodli o jeho uzavretí. Okrem toho treba povedať, že dochádza k vymývaniu dna, pričom ešte pred niekoľkými rokmi to vymýtie dna bolo na úrovni, tá priehreba na úrovni 3 metrov, teraz hovoríme o 6 metroch. To znamená, že ten prúd odniesol viac toho štrku, ktorý sa nachádza na dne a práve aj z toho dôvodu sú obnažené
piloty týchto pilierov. Treba povedať, že časť týchto pilotov, ktoré sú obnážené, teraz to predstaviť, že to v podstate oceľová konštrukcia, ktorá je zaliata betónom, tak niektoré z tých betónov sú deštruované tak, že poodpadávali z tej časti týchto pilotov a piliera. Taktiež sú tam aj značné porušenia samotnej tej oceľovej konštrukcie pilotov, kedy môžu podliehať korózii, aj podliehajú samozrejme. Do akej miery v tejto chvíli ešte priskore vyhodnocovať. Sú tam isté posuny, ktoré sú v horizontálnom smere prúdenia rieky Váh. Toto sú technické problémy, ktoré nastali. Čo je na tejto ťažkej situácii, zložitej situácii pozitívne je to, že v roku 2021 sa nám podarilo zrekonštruovať lávku na vedľajšom krajinskom moste, ktorá je pre peších a pre cyklistov, a to nám teraz zabezpečuje to, že nedaleko od Kolonádového mostu je zabezpečený bezpečný prechod samozrejme ľudí aj na Kúpeľný ostrov, aj do mesta, aj komfortný prechod. Čo je z tej genézy, treba povedať, podstatné, že áno, sú otázky na to, že Kolonádový most sa predsa rekonštruoval od roku 2018 až do roku 2021. Treba povedať, že sa rekonštruovala vrchná časť, na ktorú sme dostali finančné prostriedky z Obnov svoj dom z Ministerstva kultúry. A tak ako bolo vyjadrenie Ministerstva kultúry, že oni podporili národnú kultúrnu pamiatku a ten vzhľad vrchnej časti mosta. Keď sme to ďalej komunikovali, že sme vedeli, že už od roku 2007, že sú tam statické narušenia, respektíve narušenie, degradácia pilierov, tak aj keď sme nevedeli ešte presne aké, na to sme samozrejme dostali odpoveď, že toto už nie je vecou kultúry a toto už nie je vecou dotačného tohto mechanizmu, preto sme hľadali iné finančné zdroje, písali sme množstvo listov na rôzne ministerstva, na najvyššie inštitúcie v Slovenskej republike, ktoré nás odkazovali jedna na druhú. To znamená, že sa nepodarilo získať finančné prostriedky, pretože kultúra tvrdí, že to je doprava a výstavba. Výstavba tvrdí, že to nie je dopravný most, ale iba pre peších a tak ďalej. Preto potom, ako sme sa snažili, aby sme získali nejaké externé zdroje, sme museli spraviť rozhodnutie, že pôjdeme z vlastných, respektíve úverových zdrojov. Momentálne tá situácia na samospráve zložitá, takže budeme musieť brať úver niekde v hodnote okolo 2,5 milióna eur. Od roku 2021 prebiehajú epochové merania, ktoré hovoria o posunoch časti mostu, ktoré nám ukazujú stav. Takže my ten Kolonádový most máme veľmi dobre zmonitorovaný. A v roku 2024 sme získali stavebné povolenie potom, ako sme vypracovali komplexnú projektovú dokumentáciu pre sanáciu pilierov Kolonádového mostu. Samotní statici zhodnotili, že tento stav je vážny, pretože naozaj tak, ako som popísal tú situáciu, dokázať tam k takémuto narušovaniu. Pre všetkým v najbližšej dobe bude dôležité, aby sme, kým začne samotná rekonštrukcia, práve to, že sme pri stavebnom povolení, že máme stavebné povolenia, že sme pripravení, nám dovoluje sa pustiť relatívne v rýchlom čase do tejto investičnej akcie. Ešte v tomto roku? Takto. Bude to závisieť od mnohých procesov. V tejto chvíli pre nás bude dôležité to, aby sme dohľadali na most, aby tam nedokázalo k ďalším naplaveninám, ktoré by mohli vytvoriť posuny v vertikálnom smere prúdenia Váhu, rieky Váh, a taktiež ideme samozrejme robiť ďalšie obhliadky za účasti potápačov, ktoré budú samozrejme, že z podvody nám ukazovať ďalšie obrázky, v akom stave sú aj ostatné časti, aby sme sa aj vodohospodármi mohli skoordinovať na odľahčovaní mostu. Tá situácia je tak vážna, že v súčasnosti, a pozitívna vec aj na tom je tá, že v súčasnosti statici nevidia nejaké sanačné opatrenia, ktoré by sme teraz mohli alebo mali robiť. Pointa je v tom, že začať s tou veľkou rekonštrukciou čo najskôr. V súčasnosti nie je nejaké riešenie na nejaké rýchle zaplátanie situácie, preto nás čaká tá spomínaná veľká rekonštrukcia sanácie pilierov Kolonádového mostu. To je v tejto chvíli ako keby zhrnutá tá informácia celá, tá ako viem podať aj z toho, čo som navnímal od statikov, od technikov, aj z jednotlivých procesov, ktoré nás v súčasnosti očakávajú. Nemilou a nedobrou informáciou je, že most bude uzavretý. My sme nevedeli, či bude dočasne, preto nechceli sme robiť nejaké skoré vyhlásenia včera, ktoré by neboli
ktoré by nemali by svoju vážnosť, pretože si počkali, samotní statici hovorili a technici, že potrebujú čas na to, aby to vyhodnotili. Teraz v tejto chvíli viem prestúpiť a podať takúto informáciu. My sme včera Kolonádový most dočasne uzavreli práve pre monitorovanie a vyhodnocovanie stavu na základe rozhodnutia krízového štábu. Ja samozrejme, že viem v tejto chvíli, že statik asi zajtra nám vydá už na papieri jeho posudok, ktorý bude samozrejme negatívny a bude hovoriť o tom, že máme nechať zavretý ten dlhodobo zavretý Kolonádový most, kým neopravíme most. A preto zajtra ešte zasadne krízový štáb a to rozhodnutie bude kopírovať aj to odporúčanie statika. Samozrejme, nič iné nezostáva ako urobiť to, čo sa teraz očakáva od nás z hľadiska bezpečnosti, z hľadiska ochrany majetku mesta, pretože to je národná kultúrna pamiatka a hrdosť mesta, ale aj z hľadiska bezpečnosti obyvateľov. A preto na záver dovoľte, aby som ešte jednu vec spravil. V prvom rade vám ďakujem. Všetky médiá, ktoré ste prišli, veľmi si to vážim, pretože je to dôležitá informácia, o ktorej chcete informovať, ja si to veľmi vážim. A za ďalšie chcem poprosiť všetkých návštevníkov a chcem poprosiť a nielen návštevníkov nášho kúpeľného mesta, ale taktiež aj obyvateľov, aby rešpektovali opatrenia. Stretáme sa tu aj s tým, že ľudia odhraňajú aj tie zábrany, aj prestrihávajú pásky a chodia potom po moste, preto aj zásistenúci mestskej polície tu musíme dohliadať na Kolonádový most, aby tam naozaj ľudia nechodili. Chcem všetkých poprosiť o trpezlivosť, čaká nás ťažké obdobie, ale tak ako sme opravili lávku na Krajinskom moste, ako sme zrekonštruovali vrch Kolonádového mostu a mnohé iné veci, spravíme aj toto, sme pripravení. Momentálne to bude o tom, že zastupiteľstvo bude musieť schváliť úver. Keďže pomoc asi nepríde, tak budeme musieť schváliť úver vo výške asi viac ako 2,5 alebo okolo 2,5 milióna a potom sa môžeme pustiť do prác. Takže chcem všetkých poprosiť o trpezlivosť a verím, že na konci, som o tom presvedčený, že na konci Kolonádový most budeme otvárať s tým, že znova si budeme mať radosť, že slúži na to, na čo si slúžil, na prechod ľudí z kúpeľného ostrova do mesta a z mesta do kúpeľného ostrova. Ďakujem, nech sa páči, teraz je priestor na všetko. Rudka je televízia Markiza. Pán primátor, hrozí zrútenie mosta? Takto nestojí otázka a takto nestojí ani tá odpoveď na vašu otázku. Momentálne je stav vážny. Ja nie som statik, aby som sa takýmto spôsobom vyjadroval. Povedzme, že sú degradované piliere Kolonádového mostu. Znamená to, že ho teraz nemáme zaťažovať viac ako vlastnou váhou. Teda povedať, sú tam nejaké posuny, ktoré som... To znamená, ak by sa zaťažoval, tak... Môže prísť, takto to poviem. Z tej debaty, ktorú veľmi laicky poviem, proste neberte ma úplne za slovo. Z tej debaty s ostatníkmi vyvozujem to, že ak by prišiel viacrozmerný predmet, naplavenina, ktorá by sa plavila váhou, preto musíme byť veľmi obozretní, mohla by spôsobiť ďalšiu degradáciu a potom je to už o prepočtoch, čo by to vlastne mohlo stať, čo by sa mohlo stať so samotným telesom. Musíme dúfať samozrejme, že nebudú nejaké veľké povodne a naplaveniny. To by mohlo zhoršiť situáciu, ale verím, že to nemôže dôjsť do takého štádiu, ale toto na to nevie nikto to nevie ako keby garantovať, viete, lebo tie scenáre v tejto chvíli sú vecou prepočtov. V tejto chvíli tie prepočty takéhoto typu nikto nemá, je to čerstvá informácia, ale samozrejme je ho dôležité chrániť a v tejto chvíli ho vôbec viac nezaťažovať. Aký je časový horizont? Časový horizont je v súvislosti s procesmi veľmi sa zrýchľuje tým, že máme stavebné povolenie a projektovú dokumentáciu. Dobre, koľko bude zatvorený ten most? Veľmi dobré. Samozrejme, že nehovoríme o dňoch ani týždňoch. Hovoríme o niekoľko dlhých mesiacoch. To znamená rok? Rok, dva? Hovoríme o niekoľkých dlhých mesiacoch. Viete, ja to neviem predpokladať, ako dlho budú trvať tie práce, treba si uvedomiť, že budú technicky náročné, pretože sa budú odohrávať pod vodou. Ten projekt, ak laicky vysvetlím, veľmi laicky, je o tom, že tie narušené piliere a pilóty, ktoré sú v rámci nich, povedzme veľmi jednoducho, sa vystúžia okolo betónu, spraví sa taká obruč okolo nich, ktoré spevnia tie dva piliere, ktoré sú tu od kúpeľnej kaplnky zo strany mesta. Takto bude prebiehať rekonštrukcia a je jasné, že to bude prebiehať vo vodnom toku a pod jeho hladinou. Preto je to technicky náročné a môžu sa vyskytnúť mnohé termíny, ktoré to môžu oddialiť, respektíve mnohé skutočnosti, ktoré môžu oddialiť termín a preto asi v tejto chvíli nemá nikto odvahu povedať, že ako dlho to bude trvať. Rádovo to bude trvať samozrejme, že niekoľko dlhých mesiacov, poviem tak.
Ono sa už, od roku 2007, ak som dobre správne mám naštudované, hovorí, že tam je nejaký problém. Vtedy to vyčíslili na 500 000 eur v tom čase. Čakalo sa, teraz 2,5 milióna, malo sa to urobiť vtedy, lebo už je to x rokov od 2007, kedy boli prvé tie problémy tam bádateľné. Viem, že vy ste tu neboli, ale predsa. Pozrite, od roku 2007 bola robená diagnostika kolonádového mosta a merania, ktoré súviseli s narušením pilierov. Ja môžem povedať, čo sme robili od roku 18-19, kedy my sme začali merania v roku 2021 a od roku 2018 sme dokonca rekonštruovali vrchnú časť kolonádového mosta. My sme sa teda snažili tomu kolonádovému mostu venovať čo najviac. Verím tomu, že sme sa mu venovali, pretože aj tá projektová dokumentácia vychádza práve z epochových meraní, ktoré robila Žilinská univerzita. To znamená, že celá tá príprava, ktorá bola dlhá, a nestrácali sme čas za posledné roky od roku 2021, bola naozaj zodpovedná a dnes sa ukazuje, že našťastie sme začali s ňou, lebo to bola dlhá príprava a dnes sme v tejto vysokej miere pripravenosti. To je veľké šťastie, že sme v tej cene začali. Nemáte pocit, že trošku sa podcenila tá situácia? Predsa nie je to problém, ktorý vznikol zo dňa na deň ani z minúty na minútu. Ste dosť dlho na radnici. Či sa konalo niečo z vašej strany, že či sa nezanedbalo niečo? Áno, konalo sa, absolútne sa nič nepodcenilo, pretože my sme mali prehľad o tom, ako sa ten most vyvíja, ako jeho stav sa vyvíja tým, že sme mali merania. To, že za posledný rok sa zvýšila miera degradácie a zrýchlila sa, to je už vecou tých okolností, ktoré práve pod tou hladinou sa dejú, ale tým, že sme ho merali na základe toho a robili prieskumy a pozorovali na základe toho príprave projektov dokumentácie, ktorá nebola ľahká získať a prešli si aj procesom stavebného polia, to znamená, robili sme všetko preto, aby sme ten čas urýchlili a viete, ešte takto, my sme aj ostatika posúdenie naposledy, že máme začať s rekonštrukciou pilierov kolonádového mosta, toto je dôležitá informácia, v roku 2026. My sme podľa tohto plánu išli, pretože ak vidíte v súčasnosti návrh rozpočtu mesta Piešťany na rok 2026, prv ako sme mali túto informáciu, tak sme tam už plánovali so sanáciou pilierov kolonádového mosta. To znamená, že my sme boli pripravení na rok 2026, o ktorom Statik hovoril v jeho posúdeniach, že v roku 2026 sa má začať so sanáciou. Takže myslím si, že sme nič nepodcenili a práve sme spravili veľmi veľa roboty a ďakujem kolegom na Mestskom úrade aj zo Žilinskej univerzity za spoluprácu, pretože sme spravili kopec roboty a dnes nás čaká tá najťažšia robota zrealizovať tú investíciu. Dúfali sme, že získame nejakú externú pomoc, že nám niekto pomôže. To sa nestalo, takže... Národná kultúrna pamiatka, ministerstvo kultúry? My sme tam písali list a odkázali nás na ministerstvo dopravy a výstavby. Odtiaľ nás odkázali ďalej, že tá ďalej nechodia auta, takže že to iba prepeší. A nemyslíte si, že s úverom môžete mať problém? Čo ako nezískate? Pozrite, naše úverové zaťaženie miesta nie je také, aby sme to nezvládli, ale poviem teraz, ja viem, že potom môžete mať pocit, že samosprávy vyplakávajú a tak ďalej, a tá situácia, konsolidácia je tak kritická pre verejné financie, pre samosprávy, ktoré doplácajú na tú situáciu finančnú na celom Slovensku takou mierou, že nás to zaťaží výrazne. Zaťažia nás to naozaj tak výrazne, že investície v meste, toto je samozrejme jednotka, ale sú samozrejme, že tým ohrozené ďalšie investície, ktoré by, nehovorím, že rozvíjali mesto, ale opravovali veci v meste, ktoré treba, pretože dnes samosprávy nebudú mať dosť finančných prostriedkov celoslovenských na to, aby opravovali svoj majetok. Máme síce takýto krásny majetok, ale musíme si nám zobrať teraz úver 2,5 milióna na to, aby bol v stave takom, aby bol použiteľný. Dohodnete sa nejak s kúpeľmi, že budú nejakým spôsobom spolupracovať s vami, či už finančne alebo finančne? Ja verím, že áno, ale chcem byť teraz veľmi aj diplomatický, ale ja som mal rokovanie s vedením kúpeľov pred približne pol alebo 3/4 rokom, kde som hovoril o tom stave, že to máme pripravené a že by sme boli radi, aby sa spolu podielali na tejto plánovanej investícii. Ešte sme nevedeli, že to bude v takom stave, že sa zrýchli tá degradácia. No ale tie vyjadrenia, ktoré si myslím, že môžem tlmočiť, lebo to bolo rokovanie za prítomnosti viacerých osôb, boli v tom zmysle, že pokiaľ prispejú prevádzky na druhej strane mosta, tak potom aj slovenské liečebné kúpele, že si vedia predstaviť fungovanie aj bez kolonádového mostu, aj keby bol uzavretý. No a v tej chvíli sme nemali ani šajn o tom, že by sme ho museli teraz niekedy uzatvárať. No a asi tie vyjadrenia určite boli
tohto typu. No a že ak spoločne vyriešime hotel Slovan, ktorý je ruinou kúpeľov, takže viete, tak z tých odpovedí som nemal pocit, že by sme sa dočkali nejakej finančnej spolupráce. Posledná otázka z mojej strany. Máte tu kúpeľných hostí, máte tu ľudí, ktorí chodia na procedúry jedno s druhým. Plánujete urobiť, ja neviem, nejakú dopravu, ktorá by ich tam prevážala, alebo ako uľahčíte túto situáciu nám ľuďom? Samozrejme, že veľmi ma mrzí tá situácia, ktorá vznikla, za ktorú samozrejme ja nemôžem ani kolegovia, je to proste realita, my sme tomu venovali, aby sme ten most opravili, ale bolo to vecou tak či tak roku 26, že budeme rekonštruovať tie piliere, to nás čakalo, to znamená s obmedzeniami sa musel rátať. Môže to spôsobiť samozrejme, že situáciu zníženého komfortu pre obyvateľov priľahlých obcí, ktorí sú práve z tej strany Váhu, z druhej, no a taktiež pre kúpeľných hostí. Treba povedať, že v tejto chvíli asi nebude najväčší problém cez zimné mesiace, pretože tá kúpeľná sezóna je hlavná v letných, tých teplých mesiacoch, ale my sme si v tejto chvíli vedomí, že tá rekonštrukcia nebude dokončená dovtedy, kým bude teplo, takže to zasiahne aj tú hlavnú kúpeľnú sezónu, ale treba povedať, a teraz naozaj, že viete, že všetko zlé na niečo dobré. V roku 2021 sme opravili lávku na Krajinskom moste pre peších. Na tom moste hneď vedľa, a to je naše šťastie. Vtedy to bola kritická situácia, pretože tá lávka bola uzavretá zo statických dôvodov. My sme ju vtedy opravili v roku 2021. Dnes som veľmi rád, že sme si prešli touto ťažkou úlohou, pretože tá lávka teraz bude plniť tú úlohu a nie ďaleko od Kolánneho mosta, bude plniť úlohu práve toho, aby zabezpečovala prechod či už turistov, návštevníkov. Je tu veľa starších ľudí, pre ktorých je to problém. Či to nechce to nejakým spôsobom udať. Zatiaľ v tejto chvíli sa spoliehame na lávku na Krajinskom moste, ktorá je nedaleko. Treba povedať, že samotné kúpele sú zabezpečené vstupmi, veľmi komfortnými vstupmi od obce Banka. A taktiež treba povedať, že na kúpeľný ostrov zachádza mestská hromadná doprava, mestská autobusová doprava, ktorú v plnej výške hradí mesto Piešťany. Ďakujem veľmi pekne. Prajem všetkým príjemný večer.